Máte radi slovenčinu? Zaujímate sa o slovenskú i svetovú literatúru? Chcete kultivovať svoj jazykový prejav? Zaujíma vás práca redaktora? Ak sa rozhodnete študovať na našej katedre, nadobudnete teoretické vedomosti a praktické zručnosti zo slovenského jazyka a literatúry, ktoré vám umožnia kompetentnú orientáciu v priestore jazykovej a literárnej kultúry. Naša katedra ponúka študijné programy učiteľstvo akademických predmetov slovenský jazyk a literatúra v bakalárskom i magisterskom stupni štúdia, v dennej a externej forme štúdia. Tiež ponúka rozširujúce štúdium vo vzdelávacom programe slovenský jazyk a literatúra. Absolventi našej katedry získajú predpoklady na výkon povolaní, ako sú pedagógovia, tlmočníci, prekladatelia, redaktori, kultúrni a osvetoví pracovníci a uplatnia sa všade tam, kde je potrebná profesionálna znalosť slovenčiny.